že už nadišla hodina, aby ste sa prebudili zo sna. Veď teraz je nám spása bližšie ako vtedy, keď sme uverili. Noc pokročila, keď sa priblížil, zhoďte teda skutky tmy a obliečte sa do výzbroje svetla. Žijme počestne ako vo dne, nie v hýrení a opilstve, nie v smilstve a necudnosti, nie v svároch a žiarlivosti, ale obliečte si Pána Ježiša Krista. Počuli sme Božie slovo. Teraz budeme odpovedať, velebíme ťa Bože. Bože, ty si stvoril všetko, lebo si láska a prameň života. Velebíme ťa Bože. Vo svojom synovi nám dávaš svetlo a život. Velebíme ťa Bože. Nech tvoj duch osvieti naše srdce, aby sme vedeli, k akej nádeji sme povolaní. Velebíme ťa Bože. Modlíme sa. Ďakujeme ti, Pane Bože náš, že nám aj v tomto roku dávaš radosti adventu a že smieme v nádeji a zdvojo očakávať tvojho syna nášho spasiteľa. Požehnaj tento veniec aj tieto vence, aby nám ako znak nádeje pripomínali život a sveté spoločenstvo a daj, aby sme v týchto dňoch rástli v tvojej milosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Modlíme sa. Bože, ty si poslal na svet svojho syna ako svetlo, požehnaj tieto sviece, nech nás v dňoch adventu pripomínajú Ježiša Krista, ktorý chce osvietiť každého človeka. A keď budeme každú nedeľu zapaľovať nové svetlo, daj, aby sme tak rástli aj v láske ku Kristovi, priprav naše srdcia na slávnosť jeho narodenia a daj, aby sme raz videli z tváre do tváre tvojho syna, plného milosti a pravdy, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Prosme nášho Pána Ježiša Krista, ktorého nebeský Otec poslal na svet, aby všetci ľudia prišli k svetlu pravdy a milosti, budeme odpovedať, prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, daj, nech tvoja cirkev v týchto dňoch horlivo ohlasuje tvoje radosné posolstvo a nech vedie veriacich po ceste spásy, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, daj, nech všetky národy sveta vyhľadávajú pravé svetlo a počujú slovo tvojej blahozvesti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, daj, nech sa tento adventný veniec a tieto vence stanú pre našu farnu s časom obrátenia a milosti, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, daj, nech naše rodiny, rodičia a deti hľadajú Boha v duchovnom sústredení, v horlivej modlitbe a v dobrote a láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Thank you.
všemohúci Bože, daj nám ochotu konať dobré skutky a pomáhaj nám kráčať v ústrety Kristovi tak, aby nás pri svojom druhom príchode postavil po pravici svojej a poviedol do nebeského kráľovstva skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boha s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Hľa, blížia sa dní, hovorí Pán, keď splním prísľub spásy, ktorý som dal Izraelovmu a Judovmu domu. Tých dňoch a v tom čase vyklíči z Davida spravodlivý výhonok, ktorý bude konať právo a spravodlivosť na zemi. V tých dňoch Júda dosiahne spásu a Jeruzalém istotu a budú ho volať Pán, naša spravodlivosť. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: budú znamenia na slnku a mesiaci, i na hviezdách a na zemi budú národy plné úzkosti a zmetku z úchodu morálneho bytia. Ľudia budú zmierať od strachu a očakávania toho, čo má prísť na svet, lebo nebeské mocnosti sa budú skrieť. Vtedy uvidia Syna človeka prichádzať v oblaku s mocou a veľkou slávou. Keď sa to začne diať, priamte, zodvihnite hlavu, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Dávajte si pozor, aby vaše srdcia neoťaželi obžerstvom, opilstvom a starostiami o tento život. Aby vás onen deň neprekvapil. Lebo príde ako osídlo na všetkých, čo bývajú na povrchu celej zeme. Preto bdejte celý čas a modlite sa, aby ste mohli uniknúť všetkému tomu, čo má prísť a postaviť sa pred Syna človeka. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, sláve na prvá letnú nedeľu a myslím, že to, čo som hovoril na začiatku, že niekde sa postaviť alebo niekoho čakať, je vlastne symbolikou adventu a prvé adventné nedele. Skúsme, ono, že niekedy človek aj vnútorne sa na to pripravuje a vieme aj o tom, že to bude asi koniec, keď príde Ježiš Kristus. On to nám sám hovorí a keď ešte neprišiel, neznamená to, že nepríde. My vieme, že ten príchod očakávame a kto ako vnútorne sa na to pripravuje, tak potom zrejme aj na vonok, potom to tak aj dopadne. Myslím si, že postaviť sa pred Syna človeka nie je ľahké. Není to ani sranda a človek to nemôže hneď. Čiže my postupne sa pripravujeme, veď každá svätá omša je postavenie sa pred Syna človeka tu. On je tu. A s čím potom odchádzame zo svätej omše? My vieme, že aj nám rozpráva pri svätej omši, počúvame jeho slovo, my vieme, že nás aj niečomu vyzýva a my vieme, že aj nás má rád. To je veľmi dôležité. Ak človeka nemá rád, tak nestojí po ňom. Povedz si ma, čo má po ňom. Toto sa nám nemôže stať v vzťahu k Ježišovi Kristovi. Ak sa nám stane, tak vlastne sme prehrali. Nie my sme koneční, v tom živote aj pozemskom, aj večnom, ale aj Kristus nám dáva tú inšpiráciu. Čiže skúsme aj dnešná nedeľa je poznačená tým, že vlastne o 8 dní, 8. decembra, Svätý Otec vyhlásil mimoriadny rok svätý, vlastne milosrdenstva, rok svätý rok milosrdenstva, 8. na nepoškodené počatie Pani Márie. Aj to je už veľmi dôležité, že práve na tento sviatok Pani Márie. A aj dneska nám posielajú otcovia biskupy pastierský list. Je tam veľa, veľa toho, čo si môžeme zobrať pre svoj život. A tak ako to aj hovorí sa v tomto pastierskom liste, slovo milosrdenstvo je najviac frekventované aj v Biblii, aj v liturgii, všade. Bez Božieho milosrdenstva sa topíme, už povedal Pius XII pápež. Skúsme nad tým porozmýšľať a ak nás nezachráni Božie milosrdenstvo, tak je, určite nás zatratí jeho spravodlivosť. To nie je môj výrok, to je výrok svätého Augustína. Drahí bratia a sestry, dnes začíname adventné obdobie, v ktorom sa duchovne pripravujeme na Pánov príchod. Tento rok má naša príprava výnimočný rozmer, lebo dňa 8. decembra sa začne svätý rok milosrdenstva. Pred 50 rokmi sa skončil druhý vatikánsky koncil. Vy si možno, že tých starších pamätáte. To je už detko, svätý otec Ján 23. Keď už mal pokročilý vek, keď ho zvolil.
mnohí skývali hlavou, ten starček chce zvolať koncil, že to sa zvoláva za 100 rokov, 200 rokov. Vieme, že sa nedožil konca koncilu, potom to už prevzal blahoslavený Ján Pavol VI. Ale to je... A pri jeho otvorení naznačil pápež svätý Ján 23., ktorý je pochovaný v Bazilike svätého Petra, mnohí sme tam pri ňom boli, novú etapu života cirkvi. A hovorí, dnes Kristova nevesta uprednostňuje používanie lieku milosrdenstva. Lieku milosrdenstva. To už vtedy povedal. V tom istom zmysle na záver koncilu vyjadril aj pápež blahoslavný Pavol VI. Hovorí, starobilý príbeh o dobrom Samaritánovi slúži za príklad a pravidlo. Na miesto ubíjajúcich diagnóz pozbudivé lieky. Na miesto smutných predpovedí posolstvo dôvery. Kto chce byť smutný, pomôžme mu, ale ak chce byť smutný, nechaj. Čo s ním? Tu hovorí, vieme, aké sú dneska diagnózy. Strašné niečo sa deje. Ale koľko dobra už vtedy nás pápež pozbudzoval. Nie ubíjajúce diagnózy, ktoré nám hlásajú komunikatívne prostriedky, ale pozbudivé lieky, ktoré nám dáva Boh cez cirkev. Nie smutné predpovede, katastrofa. To bolo vždy. A vždy boli ťažkosti aké. Ale posolstva dôvery, veď Evangelium je radosná zvesť. Ak my budeme ponorení do hrôz a smutkov, čo potom ľudia bez Boha, veď my sa na nás pozerajú. Aj my máme chodiť smutný a zamračený, aj my máme mať nedôvery. Tak odkiaľ budú tí ľudia čerpať nádej a radosť? Mnohí mučeníci išli, ako na smrť, ako Tomáš Morus, z úsmevom. Ja viem, že to nie je ľahké. Ale na to máme Evangelium, na to máme Ježiša Krista. Terajší svätý otec vyhlásil mimoriadny svätý rok milosrdenstva, ktorý sa začne na slávnosť nepoškodeného počatia Panny Márie. Potom na nasledujúcu nedeľu bude otvorená svätá brána baziliky svätého Jana v Lateráne i ostatní baziliky pápežských. Tu istú nedeľu sa v každej miestnej cirkvi otvorí podobná brána milosrdenstva na celý svätý rok, ktorý sa končí 20. novembra 2016 na slávnosť Krista Kráľa. Teológovia učia, že milosrdenstvo je súhrnom Božích vlastností a dokonalostí mimo Boha, voči ľuďom. Dokazuje to Biblia, tradícia aj celý život viery Božieho ľudu. Bolo by zaiste ťažko všetky tieto prejavy vypočítať, keďže väčšinou sú so živou vrúcnosťou vpísané do duše a svedomia ľudí. Tak ako dokonalosť nekonečného Boha aj jeho milosrdenstvo sú v sebe nekonečné, preto je nekonečná a nevyčerpateľná otcová ochotná voľa prijať aj marnotratných synov, ktorí sa vracajú do jeho domu. Podobenstvo poznáme. Taktiež je nekonečná i radosť a moc odpustenia, ktoré ustavične vybierajú z podivuhodnej ceny synovej obety. Nejaký ľudský hriech túto moc nemôže prevýšiť ani obmedziť. Najhoršie zrejme urážame Boha vtedy, keď si myslíme, že Pán Boh nemá moc mi odpustiť tento hriech. Vtedy ho degradujeme. Vyvyšujeme hriech, a nie moc odpustenia Boha. Vtedy ho úplne dávame na to. Boh nemá moc odpustiť akýkoľvek hriech. Nikdy tento hriech nepridajme k tomuto. Ostatným jeho nikdy. Nedôvera, že by Boh nemal moc nám odpustiť akýkoľvek hriech. Človeku jej môže postaviť hrádzu jedine nedostatok dobrej vôle, neochota obrátiť sa a robiť pokánie. Odporovanie milosti a pravde,
najmä odmietaním svedectva kríža a Kristovho zmrtvých stania. Tam sa už potom nič nedá robiť. Preto cirkev vyznáva a hlása obrátenie. To je v encyklike o Božom milosrdenstve, ktorú napísal svätý Ján Pavol II. Počas slávenia svätého roku budeme ďakovať Bohu za dar pápeža svätého Jána Pavla II., pápeža Božieho milosrdenstva, ktorý nás oboznámil s obsahom posolstva, ktoré dal Ježiš svetu skrze svätú Faustinu. Ale predtým ešte o Božom milosrdenstve napísal encykliku Pius XII. 50. rokov. Z jej denníčka uvedieme niektoré dôležité Ježišové odkazy ľudstvu. Tým prídem ako spravodlivý sudca, najprv prichádzam ako kráľ milosrdenstva. Preto nech sa nebojí priblížiť žiadna duša, hoci by jej hriechy boli ako šarolát. Lebo ľudstvo nenájde pokoj, kým sa nevráti k pramenu môjho milosrdenstva. Modli sa neustále túto korunku, kdekoľvek sa ju bude modliť, dosiahne v hodinu smrti veľké milosrdenstvo. Kňazi ju budú podávať hriešnikom ako poslednú záchranu. Dušiam, ktoré dôverujú môjmu milosrdenstvu, túžim podeliť nepochopiteľné milosti. Tieto citáty dosvedčujú, že v denníčku svätej Faustiny sú slova dôvery i veľmi vážne varovanie pred zatratením. Každý človek sa slobodne rozhoduje, čo si vyberie, za čím pôjde i s dôsledkami pre celú večnosť. To je v podstate na nás. Posolstvo Božom milosrdenstve, ktoré sa nám má ohlasovať slovom, skutkom a modlitbou, sa veľmi rýchlo rozširilo po celom svete a dotklo sa miliónov ľudí. Ako prejav veľkého Božieho milosrdenstva vnímame i slovenskú kaplnku Sedembolestnej Panny Márie, centre tajomstva milosrdenstva, svätyňu v poľských hlavierníkach. S otvoreným srdcom sme prijali úmysel svätého Otca celý rok meditovať, čiže premýšľať a prežívať tajomstvo milosrdenstva. Zjednocujeme sa s odporúčaniami, ktoré nám ponúkol svätý Otec. Podľa ustanovujúcej buly svätého Otca je milosrdenstvo cesta, ktorá spája Boha a človeka, lebo otvára srdce nádej, že sme navždy milovaní napriek našej ohraničenosti hriechom. Slovo milosrdenstvo v starom a novom zákone patrí k najčastejším. V liturgii svätej omše a sviatosti sa pojem milosrdenstva vyskytuje často. Napríklad v tridentskom misáli je to 412 krát. I v byzantskej liturgii je mnoho tropárov, ktoré vyjadrujú vďaku, že zmŕtvychvstalý Pán preukázal svetu veľké milosrdenstvo. Cirkevné a pápežské dokumenty ponúkajú cirkvi smernicu o aktuálnosti, potrebe a povinnosti vyznávať toto tajomstvo. Mimoriadny svätý rok je skutočným časom milosti. Je to aktuálna výzva na prebudenie svedomia, často znecitliveného voči dráme, chudoby a núdze. Prijatie Božieho milosrdenstva je neoddeliteľne spojené s uskutočňovaním skutkov telesného a duševného milosrdenstva. Súčasná utečenecká kríza predstavuje zástupy ľudí v ohrození života, naozaj hladných, smedných, prenasledovaných, hmotne a duchovne núdznych a chudobných, mnohí sú navyše opovrhovaní. Voči tomuto žalostnému javu jestujú mnohé protichodné postoje. Námne je východiskom postoj Ježiša Krista. Kristus vyzýva byť milosrdnými a ponúka svoj príklad. Ježiš milosrdenstvo dáva, ale i žiada. V tomto svetom roku otvára cirkev svoje srdce i tým, ktorí žijú na najrozličnejších perifériách sveta, ktorí sú značne zranení, ktorí nemajú hlas, alebo ich hlasa oslabil alebo zamlkol pre ľahostajnosť bohatých národov. Cirkev sa cíti povolaná liečiť tieto zranenia olejom útechy a obviazať balzamom milosrdenstva. Chce, aby sa ponúka odpustenia dostala k všetkým, nevynímajúc ani zločinecké skupiny, ani páchateľov a komplicov korupcie. Aj tieto skupiny sú pozvané obrátiť sa, zanechať doterajší štýl života a podriadiť sa spravodlivosti. Niekedy povieme, to je zlý človek.
Ako to je možné, že Pán Boh je nespravodlivý? Lebo on celý život robil skazu a na smrteľnej posteli Pán Boh mu dal. My chceme byť sudcami? Ja som to jednému hovoril. Veď Boh najlepšie vie, čo znamená sa po celú večnosť zatratiť. Odlúčiť sa od jeho lásky a zvíjať sa v bolestiach duše a tela po celú večnosť. To vie len Boh. Aj Lotor bol na smrteľnej posteli. A Kristus mu ponúkol milosť. My vieme, že ho prijal. Každý človek má túto šancu. Každý. My vieme, čo to je na veky sa zatratiť? No neviem. Svätý otec František chce, aby všetci veriaci zakúsili blízkosť Boha Otca. Preto vyhlásil široké možnosti odpustenia hriechov, od ktorých rozrešenie je vyhradené biskupovi alebo priamo pápežovi a získania odpustkov. Prispôsobiť podmienky chorým, nevládnym a opusteným aj väzňom, pretože Božie milosrdenstvo dokáže premeniť srdce každého človeka. Tajomstvo milosrdenstva chce Svätý Otec premeditovať s mladými ľuďmi z celého sveta koncom júna 2016 v Krakove počas Svetových dní mládeže. Ústrednou témou stretnutia sú slová blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Milosrdenstvo Božie má schopnosť prekročiť hranice cirkvi a spája nás s monoteistickými náboženstvami, ktoré tiež považujú milosrdenstvo za základnú Božiu vlastnosť. Preto prežívanie roka v milosrdenstve nás môže urobiť otvorenejšími pre medzináboženský dialog. Každý má byť iniciatívny podľa hlasu svojho srdca. Nech sa každé spoločenstvo, každá farnosť, škola, hnutia, združenie, kde sú kresťania, stane oázou Božieho milosrdenstva a miestom ľudského prijatia. Pozbudíme v dennej modlitbe Božieho milosrdenstva v rodinách i v farnostiach o 15. hodine. Keď sa to nedá, modlitba sa môže konať i večer, a to v spoločenstve viacerých rodín. Do každej rodiny nech sa dostane obraz Božieho milosrdenstva v rámci putovania po farnosti alebo v niekoľkých rodinách, aby už v tomto dome zostal natrvalo. Spoločne osobne si možno vykonať púť do kostolov Božieho milosrdenstva alebo do kostolov, ktoré budú v diecéznach vyznačené na získanie odpustkov svätého roka. Jeden deň mesiaci venujeme výhrane téme o modlitbe v rámci úcty k Božiemu milosrdenstvu. Pozbudzujeme ku konaniu skutkov telesného a duchovného milosrdenstva, aby sa nikto v našej blízkosti necítil neprijatý, osamotený a bez lásky. Týmto aktivitám prizývame všetkých, od najmenších po najstarších. Nech každý muž a každá žena prejavuje skutky milosrdenstva voči každému dieťaťu i dospievajúcemu, zdravému i chorému, a nech s dôverou a bezprestane opakuje. Rozpomeň sa, Pane, na svoje zľutovanie a na svoje milosrdenstvo, ktoré trvá od vekov. Žalm 25. Takto sa najlepšie pripravíme na druhý Pánov príchod, keď príde ako sudca súdiť všetky národy, a teda aj nás. Ďakujeme všetkým za prejavy milosrdenstva, najmä v rodinách, kde chorí a starí cítia blízko sa záujem svojich detí a známych. Ďakujeme za výrazný postoj milosrdenstva voči životu, ktorý ste prejavili v septembrovom pochode za život v Bratislave, lebo život každého je nesmierny vzácny dar. Tieto prejavy vytvárajú nádej, že milostivý čas roka milosrdenstva prinesie duchovný úžitok v živote veriacich i celej spoločnosti. Na duchovnú púť adventom i svätým rokom vám zo srdca žehnáme Otca i Syna i Ducha Svätého. Verím Boha,
a pripraviť sa na stretnutie s ním. S dôverou ho prosme. Pane Ježišu, pripravuj svoju cirkev na svoj príchod. Sláve a upevňuj ju v blaženej nádeji. Spasiteľe sveta, ukáž nám svoje milosrdenstvo a daruj spásu všetkým ľuďom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský lekár, žehnaj všetkým, ktorí sa starajú o naše zdravie. Pastieraj, aby sme sa v tomto posvetenom čase ochotnejšie venovali modlitbe a skutkom milosrdenstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Požehnávaj rodičov a posvedčuj ich svojim duchom, aby sa dobre starali o spásu svojich detí. Spoločenstvu požehnaný Jahve a urob nás bohatými na lásku k Tebe a k blížnym. Pane Ježišu, Ty si nám prikázal, aby sme sa modlili a vedli a tak ťa očakávali. Vypočuj naše prosby a sprevádzaj naše kroky, aby sme ťa všetci mohli radosne vítať, keď prídeš v sláve, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.
vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, lebo pri svojom prvom príchode sa uponížil, vzal na seba telo, splnil pradávne prisľúbenia a otvoril nám cestu do večnej spásy, aby sme pri jeho slávnom a velebnom druhom príchode dostali prisľúbený dar spásy, ktorý teraz tak vedlivo a túžobne očakávame. Preto za anielmi, archanielmi a zo zástupmi všetkých svätých spievame chválu spev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Františka, nášho biskupa Štefana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov,
i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe dobrotivý oče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjme do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného syna za spasiteľa. Preto sa osmerujeme povedať. Thank you.
Pane a Bože náš, nech je nám na osobu čas na tejto sviatosnej hostine, pri ktorej nás už v tomto pominuteľnom svete učíš milovať veci nebeské a hľadať hodnoty trváce skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, ešte oznámy na budúci týždeň. Pondelok bude svätá omša večer o 6:00 aj spomienka na svätého Ondreja, myslím, že to meno mnohí nosia. Apoštol, ktorý v podstate priviedol svojho brata Petra k Ježišovi Kristovi, a potom vieme, že určitým spôsobom už Peter išiel smerom ku Kristovi. Za jubilujúcu rodinu číslo 121, útorok večer o 6:00 za zomrel Bohunčák a rodičia. V stredu o 6:45 zomrela Anna a Jan, číslo tomu 372. V štvrtok bude tiež ráno 6:45 zomreli Mikuláš, nedožitých 83 rokov. No a potom už máme prvý piatok mesiaca decembra. Svätá omša ráno o 8:00 na Umysel a večer o 6:00 za Blažej a Peter. Tento deň vozívame aj deti, aj mladí, ktorí to organizujú za Mikuláša. My vieme, že tých Mikulášov chodí po svete hodne. Ej, v dedine aj traja, aj štyri, aj piati, no, ale nevadí, však aj do kostola sa patrí, aby prišiel Mikuláš, takže budeme to tak, že po svätej omši potom príde Mikuláš, či starší, či mladší, to neviem, ale príde nejaký Mikuláš. Takže ide o to, ten život svätého Mikuláša, rozdať darčeky, to je veľmi pekné, rozdať darčeky, ale rozdať aj to, čo môžem ešte zo seba, je ešte krajšie. Aj seba treba dať darčeku. Vieme, že treba motivovať deti. Dieťa je, myslím si, tak stavané ako každý z nás, ku sebe, ku sebectvu. Treba ho učiť dať. Takže to je aj určitá katechéza pre nás, aj dospelých, aj pre deti, čo sa týka svätého Mikuláša. Takže pozývame večer po svätej omši. Najprv príde pán Ježiš a potom Mikuláš. V sobotu svätá omša ráno o 7:00 za rodičov Anu a Matia zomrelých, no a potom vlastne Mikuláša je 6:00, to je nedeľa. Svätá omša ráno o 8:00 za zomrelých z rodiny Pendekoja a Skotanovej a o 10:00 za zomrelých František Ajdor. Skúsme na to myslieť. Pobožnosť ruženca, 4. skupina, ministrovanie, 1. skupina, pán Martin Milan, Jozef Jurčík, Timotej Švagerko, Patrik Misal, Martin Misal, Juraj Friča, Martin Švagerko, Daniel Pendek a Andrej Švagerko. Upratovanie kostola, 32. skupina, Martina Pendekova, 347, Mária Smolárová 265, Mária Jurašová 344, Janka Bordová 341, Iveta Kopáčová 270 a Jana Tituňáková 271, Počiarovie Mária Janíková 270 a Anna Jurašová 344. Potom návšteva chovy, keďže je týždeň prvého piatku, pôjdem stredu po svätej omši ránej, Kobyliarky, Uhnárova, Koliesko, Záhrady a Bóry. Piatok po svätej omši, ostatné ulice. To nemusíme čítať, aby to bola druhá fáze. Potom, milé deti, začína sa advent a o pár týždňov príde na svet malý Ježiško. Aby mal kam ísť, pripravme jemu jasničky v našich srdiečkách. Pri odchode z kostola dostanete papier, ktorý budete vymaľovať tí, ktorí chcú, to môžu aj rodičia, aj k ním chce pán Ježiš prísť, podľa vašich skutkov. Tento vymaľovaný papier odovzdáme Ježiškovi na jasličkovej pobožnosti, aby vedel, že tu na zemi mal kam ísť. No, tak aj chlapi si to môžu dobrať. A on nechce tu byť, tu, tuto. Prví kresťania nemali bohostánok. Tí, ktorí boli na Eucharistii, prijali a odišli s Kristom do terénu. No, my sme mu už potom urobili taký bohostánok, dobre, ale nechce tu byť. On chce ísť s nami preč. Maťo, bol by si v kostole 12 hodín?
Či by si bol aspoň 5? Bol by si 2 hodiny v kostole? No, to už je lepšie. Danko, bol by si 24 hodín v kostole? Ani nápad. A on chudáček tu musí byť. Chce byť s nami. A to sa už vôbec chlapov nepýta. Čo to ja viem? Seba zápor. Príchod. Chceme, to ako jeden mi hovoril, viete, čo mi povedala žena? Že by bolo dobré, keby som cez advenci vypil a do ostatné mesiace nepil. Že daj si také predsavzatie. Nie, že cez advenci nebudeš piť a potom ostatok budeš. Tak mi aj smiešne prišlo. To nemyslí nápad. Hej. Prehodiť to. Dúfam, že nie tu. Ale skúsme na to myslieť. Hej. Pomôžte deťom. Pozrite sa. Večer počítač. Prečo je adventný veniec? Veď každej rodine by mal byť adventný veniec. Ten kruh, tie sviečky, to sme my v rodine. Tak poďme okolo toho kruhu. Židia majú, keď vôjdete do predsiene, veľká predsiene, vždy majú Tóru, vždy majú zákon tam. Toto je najposvetnejšie miesto, my hovoríme, toto tu. Prečo my máme veniec? Okolo, pomodlíme sa, porozprávajme si. Skúsme to. Keď má byť nejaký film alebo počítač, všetci takto zaradkujeme, či na gauč. Ja už keď chodím, tak to vidím, až vysedené je to tam. Ja nehovorím, že pri televízore alebo pri počítači. To sa hovorí, že jeden chlapec, a to bola skutočnosť, prišiel do školy a zaujímavé, do večera pol 7 mal rusak, čo prišiel do školy na sebe a odsedel pri počítači. Mám mu hovoriť, čo máš na chrbte. On si zabudol dať ten rusak dole. A zo školy od 2. do 6. sa vrátil som počítač s tým rusakom. On zabudol, že ho mám dať dole. Hneď bežal k tomu počítači. Zaujímavé. Prečo tieto deti vymaľovaní? To je jedna akcia, ktorú môžeme aj my dospeli. Aj my sme si značili. A ďalšia vec, počas adventného obdobia každú sobotu od 16. pozývame deti, to je aj charita vlastne, k tomu aj tie ženy, ktoré sa starajú, s rodičmi na tvorivé dielne do pastoračného centra, čiže prvé stretnutie bude túto sobotu 5.12. Tešíme sa na vás. Niečo vytvoriť, potom možno, že nám pomôcť, aby sme si to kúpili a tie koruny môžeme obetovať niekde, alebo niečo, to je symbolika, ale môžeme tvoriť. Skúsme, koľko času venujeme všeličomu. To je ďalšia vec a tuto ešte máme oznámy, oznámku zbierku na charitu. To nám poslali zo Spišskej katolíckej charity, že nerobíme niečo mimo. Na prvá vetu nedelu bude sa konať veľká na charitu. Spišská katolícka charita v rámci svojho programu sa zameriava aj na pomoc chudobným vo farnostiach. Je vytvorený program potravinovej pomoci a podpory chudobných. Sú tieto zohry, že my niekedy si dáme také biele rukavičky. Nás sa to netýka. Ja mám dosť. Tak takticky tými bielými rukavičkami dáme na ruk tých druhých. Potravinové a hygienické balíčky, prípadne iná pomoc, oni to organizujú. Diecézna charita však nie je schopná prísť do každej obce s touto pomocou, preto tam, kde existujú farské charity, že my sme si to len tak nevymysleli, pomoc údobne bude koordinovaná prostredníctvom nich. Vo farnostiach, kde farské charity nie sú, pozývame tých vytvorení, aby sa všetci mohli zapojiť do pomoci núdznym v ich prirodzenom prostredí, tu. My sami, ktorí potrebujeme to, čo sa robí. Spišská katolícka charita pomôže pri zakladaní takýchto farských charit. Tu máme aj číslo toho pána, ktorý informujeme vás aj o použitie peňažných darov. V roku 2015 nám počas jarnej zbierky na charitu darovali 90 329 eur, z ktorých bola rekonštruovaná strechy špeciálnej základnej školy Sv. Maximána Kolbeho v Spišskej Novej Vsi.
vo výške 75 638 eur, betonárske práce vo výške 6 850 eur a nákup tehá za 7 841 eur. Aj zbierka na prvú adventnú nedeľu 2015 bude určená na rekonštrukciu tejto školy, na vytvorenie priestorov materskej školy a vydanie stravy. Prípadných záujemcov pozývame na návštevu. Dámy, bratia a sestry, do srdca ďakujeme všetkým dobrodincom i tým, ktorí vlastne pracujú v charitách, ktorí Spišská katolícka charita pomáha a pomáhajú aj iné charity. Vyprosujem vám hojnosť Božej milosti a požehnané sviatky. No, a na to by som naviazal aj my máme farskú charitu. Chceme sa poďakovať dobrodincov, že Ante Pičáko, myslím si, že my to v rámci našej farskej charity robíme aj formou, ako poďakovať za dobrodincov. Vieme, že sa nazbieralo aj na rehabilitačné centrum, ktorá bola vyriešená v Adela centrum. No ja môžem povedať, Pán Boh zaplať. Ale bude aj svätá omša 24.12. na štedrý deň za všetkých dobrodincov, ktorí finančne modlitbou aj obetou pomohli k tomuto dielu. Potom sme rozmýšľali, vieme, že ženy tam zbierali aj, čo týkalo obchodov a tak. Budeme to robiť tak, že vzadu bude pokladnička a jednoducho, kto chce dať na farskú charitu, tá dám dobrovoľne. Potom ešte spomeniem aj dôvody. Čiže, aby to bolo dobrovoľné zo srdca, keď niekto dá euro na euro, keď niekto dá 50 centov, dá 50 centov. Hej. Aby sme s tým nemuseli chodiť dookola, to je jedna vec. Druhá vec, momentálne je, myslím si, že nie v ľahkej situácii sú aj finančné siroty, ktorých je niekoľko aj v tejto dedine, že treba pomôcť. Keď 100 euro, euro, keď 200, 200. Hej. A tretia vec je tu knižnica, dole sme utvorili tú miestnosť, ktorá je, takže sme potom aj s členmi farskej rady rozprávali, že by sme každú druhú nedeľu v mesiaci, tí, ktorí máte starší ľudia, aj mladí, je tam knižnica, sú tam knihy, posedieci, porozprávali, tu je kávu, môžeme tam, môžeme sa o pomoci rozprávať, môžeme sa podieľať troška na niečo, hej, kto potrebuje pomoc, čiže bude to otvorené a je tam tá možnosť. A potom možno, že aj tá potravinová pomoc, môžeme niekedy rozmýšľať o tom, že zase pomôcť niekomu vo farnosti, nie len tu, ale aj inde. Takže príďte, dneska sa ľudia málo stretajú. Dáme sa do politiky svojej a dosť. A na čo to je dobré? Nebojme sa, príďme a pomôžeme si. Už rozhovor je pomoc. Možno, že niekedy ten človek nepotrebuje, aby som ho dal 10 eur, ale potrebuje vypočuť. Skúsme. Na to sme tu. Charitas, to znamená, to je láska blížnemu. Takže to je jedna vec a ešte posledný tam aj. Ďalšia akcia Dobrá novina. Prosíme deti a mládež, ktorí by sa chceli zapojiť do Dobrej noviny, zapísať sa môžu na papieri vzadu pod chorou. Prvé stretnutie bude v piatok po svätej omši o 19. hodine v PC-čku. To je tiež veľmi dobrá akcia. Taktiež rodiny, ktoré chcú prijať koledovníkov, sa môžu vzadu zapísať. Koledovanie plánujeme 3.1.2016. Prečo to hovorím? Niekto povie, no, čo tam Afrika? Čo urobila chudobná Andela? Ona nevedela, kde idú tie peniaze. Možno, že vedela na sviečku, na toto chrámové pokladnice. Dala a ostatne nechala Pánu Bohu. Tie deti, keď chodia, to je dobrý skutok. Ja neviem, komu to v Afrike pomôže. Možno, že jednému človeku. Chce meno, prezvisku alebo človeku. To už nech sa starajú ďalší. Čiže podporme to, skúsme to a myslím si, že aj deti radi chodia, príjmeme ich a ostatne zveme Pánu Bohu a tým, ktorí majú za to zodpovednosť.
Toľko to príjme. Požehnanie. Z milosrdnej lásky Boha Otca veríme, že Boží Syn prišiel na tento svet a znovu príde na konci vekov. Nech vás Boh pre túto vieru posvedcuje a sprevádza svojim požehnaním. Amen. Očakávanie Kristovho príchodu nech vás na pozemskej púti posilňuje v hlbokej viere, v radosnej nádeji a v synorodej láske. Ktorý vás potešil svojim prvým príchodom, nech vás odmení večným životom, keď na konci rekov príde v sláve. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.